Ďakujeme. Ďakujeme veľmi pekne, príjemný dobrý večer aj vám, milí televízni diváci. No, Veľkú noc máme, ja to otvorene poviem, chvála Bohu, teda pre mňa za sebou. A odteraz, milí priatelia, aspoň vieme, že k šibačke patrí aj právo povedať nie. Jasne to na svojom facebookovom profile vyjadrila trenčianska polícia prostredníctvom dvoch šarmantných mladých príslušníček. Citujem. Žiadame našich priateľov, manželov, otcov, bratov aj kamarátov, aby zobrali na vedomie, že sú medzi nami aj také, ktoré nechcú Veľkú noc oslavovať neustálým prezliekaním sa, stieraním dlášky a nalievaním už aj tak opitým hosťom. Rešpektujte vôľu ženy. Ctite tradície nežne a galantne. Koniec citátu. No, tak zaspomíname si spolu na Veľkú noc hneď takto z kraja dnešnej sedmičky v zložení pani Olga Feldeková. A páni Tomáš Hudák, Samo Trnka a Marian Leško. Veľká noc. Ja si zaspomínam, ja sa priznám hneď na začiatku, že som bol členom oblievacej skupiny. A poľahčujúca okolnosť pred 60 rokmi. Mal som zhruba 80 rokov a my sme samozrejme ešte neboli tí oblievači prvej A triedy. Takže my sme nepolievali a nedostávali sme vypiť. My sme voňavkou a dostávali sme sladkosti alebo iné veci, zvyšky od obeda a tak podobne. A keď sme popolievali všetky svoje spolužiačky tou ruskou voňavkou, ktorá vtedy bola silná, vtedy naozaj silná, lebo keby troška na Lenina, tak sa preberie z toho. A keď sme popolievali, tak zostalo šéfovi skupiny, ktorý bol o 2 roky starší, polovička voňavky. A on vedel, že keby to nepoužil, tak to čaro z tej voňavky po roku zmizne a je nepoužiteľná. Tak sa rozhodol, že nič nesmie vyjsť na zmar a dopil tú voňavku. Voľný dých si neudržal dlho, lebo vyšlo na zmar všetko, čo pocel za celé do poludne zjedol. A musím povedať, že odtedy mi nejako oblívanie odpadlo do chuti a to bolo moje posledné oblívanie, ktorého som sa zúčastnil. A ja ťa čakám, každý rok ťa čakám stále. Brat mojej kamarátky sa oženil v Amerike a prišiel z Ameriky aj so svojou americkou manželkou na Veľkú noc na Slovensko a boli práve na dedine a videli, ako sa tam oblievajú plnými vedrami dievky a v šibu ich teda tieto dievčiny, mládenci. A tá Američanka povedala, to je ale hrozné, to je strašné. Jak toto je možné? Však ty si mi hovoril, že Slovensko je civilizovaná krajina a ja toto tuto vidím. A on hovorí, ale prosím ťa, nechvastaj sa tu na vy, Američania ste vraždili Indiánov. A ona povedala, veď hej, ale iným spôsobom. Mňa by zaujímalo, že čím tam šibu tí policajti, tie policajtky na okrsku, že dali takúto výzvu. Lebo keď sa tak zamyslíš, tí policajti nemajú korbáče, oni majú len obušky. No. A oblievačka, vieš, to není voňavko, to je slzným plynom. Alebo vodné diela. Alebo rovno vodné dielo. Hej, ale zase otázka je, či to potom môžeme aj my to právo nepoužiť na Veľkú noc, keď ťa zastavia policajtia, že ste ochotní sa podrobiť dýchovej skúške? Nie. Ale ja chcem povedať, že u nás na našej ulici veľmi rýchlo skončila táto tradícia oblievania, lebo na konci ulice bola taký starý pánko, ktorý to strašne mal rád a vždy, keď došli tie jeho vnúčky, tí šibači, tak aj tak došiel sa on
On býval cez zahradu a došiel sa pozrieť, tam stála, pozerala, jak to prebieha. Až v jeden deň, keď chlapci boli, takto sa hovorilo, že už pri tretej bráne sa musela otvárať úplne celá, aby chlapci vôbec vedeli vojsť do toho dvora. A ak už tak boli v takom onom, tak mali to vedro, tak dvaja tam chytili tú dievčinu a ten jeden sa rozšmahol, a ak to vyhodil, tak to vedro vyletelo. Tá dievčina sa samozrejme, že uhla a ten rozjarený detko, ktorý sa pozeral na to, to vlastne dostal takto tým vedrom, že mu vyletelo proste tie zuby vpredu, ktoré ešte boli jeho, ale už vlastne v tej chvíli neboli. A odtedy normálne zakázal túto tradíciu na našej ulici, že proste toto. Ale ešte dlhé roky sme okolo neho chodili a hovorí, že ujo, povedzte, šibibi. Počujete, no ja mám, som mala také iné pripravené, ale ty si ma, Marian, strašne, prepáč, inšpiroval o tej voňavke, čo si hovoril, že by som k tomuto celému, ako to tu je, že rešpektujte vôľu ženy, tak by som pridala rešpektujte vôňu ženy. Nie? Lebo keď to prehlušíš tou ruskou, tak môžeš... Ale niekedy je to výhra možno. Neviem, prečo sa smejeme teraz, my ženy teda. Ruská voňavka vydrží aj 20 rokov. Viem, poznám tú tvoju, no.